Áno, úspešný deň prajeme aj všetkým tým, ktorí sa pohybujú mestom, pretože podľa viacerých žien sa v meste Bratislava potuluje muž, ktorý teda má nemiestne spôsoby, snaží sa ich akýmsi spôsobom obchytkávať a teda nie je to vôbec príjemné. Podľa ich slov a podľa polície zatiaľ ide o výtržníctvo, ale ako sa môžem postaviť takémuto mužovi, ktorý teda obťažuje, o tom sa ideme rozprávať s inštruktorom funkčnej sebeobrany Jankom Takáčom. Janko, ahoj, dobré ráno. Dobré ráno, vítaj v Telerane. Jedna žena hovorila, že sa páchateľ údajne snažil dostať a obchytkávať ju v oblasti rozkroku. Tuším, to bolo v autobuse. Ako má žena v takomto prípade zareagovať? Reakcia musí byť taká, aby hlavne nezamrzla. Čiže naučiť sa nejakým spôsobom tú ruku sa snažiť odraziť a zároveň teda spôsobiť nejaký úder alebo niečo človeku. Nie každá žena je ale akože nachystaná, hej, na nejaký úder, že pomôže napríklad aj to, ja neviem, že hlasno zakričí, neobťažujte ma, alebo choďte preč, alebo niečo, že upozorní ako keby na tú situáciu, ktorá sa tam určite, deje. Určite je dobré ostať medzi ľuďmi, ostať v dave, alebo niekde pod kamerami, neutekať preč. A aj hlasový prejav môže pomôcť samozrejme tomu človeku, aby sa zlákol, aby prestal robiť to, čo robí. Ale ideálne je zareagovať. Nejako zareagovať, hoci ako, či hlasovo, alebo pohybovo nejako. Nie sme na takéto niečo pripravení, ale keď už vieme, že takýto muž chodí napríklad po hlavnom meste, predpokladám, že sa vieme na to možno nachystať, že čo ak sa to stane aj mne, je dôležité mať pri sebe nejaký obranný prostriedok? Ak áno, aký? Dôležité je vedieť, čo robiť. To je základ. Nastaviť si hlavu v tom zmysle, že tie návyky sú veľmi dôležité v tomto smere, aby človek vedel, že má niečo spraviť. Nemôže robiť, že ale musí niečo spraviť. A to niečo teda je čo? Niečo je reakcia, ktorá sa učí na tréningoch, ktorá sa učí a drilluje na tréningoch, aby človek vedel, alebo tá žena vedela, prípadne ten chlap, že akýkoľvek dotyk tela je nepripustný a skrátka musím zareagovať. Reakcia. Lebo keď začnem ostanem stáť a nezareagujem, no tak potom si zarábal na veľký problém. To je to, čo ženy opisujú, že presne v takých situáciách zamrznú. Máme tu Dominika, ktorého sme si vybrali. Dostal tu najkračšiu zápalku, takže sme si ho vybrali ako figuranta. A je to zdatný muž, hej, vysoký všetko, ale tak hráme sa teda, že on je ten agresor a ty si teraz tá žena, Janči, a ideš sa nejak ubrániť, hej? Takže agresor prichádza. Čo, ale normálne, hej, lebo ona si neprichádza takto, zrejme. Počkaj, ale teraz sme chrbtom nejak čudesne, tak ustupme. No my sa akože posuneme nejako. Tak môže byť situácia, že sme v autobuse a chceli chytiť medzi nohy, ak ste hovorila. Čiže a prosím, ja nezlomu nič, Janči, hej, dobre. Ale reakcia by mala byť taká, že teda, ako, tak dávaš trochu, ale aká to nejaká reakcia. Hovorím, že neoblíž mu, chudák, toto dostal do hrude. Ten človek musí vidieť, že zároveň s krytom dám úder a tým pádom vlastne zabezpečím si to, že aspoň na chvíľku on zostane prekvapený a môžem utiecť alebo niečo. A reakcia alebo pokračovanie môže byť také, že udrem ho a potom tú ruku zlomím. Takže je to viacej, no. Je toto aj technika. Dominik, si v poriadku? Áno, už nemá hlasku. Tak. A je toto technika, ktorá sa aj vyučuje, že aj ženy, že dostávajú takúto techniku a vedia, že ju majú použiť v tomto prípade? Je to veľmi ľahké, lebo ono, ten vrchný úder nejde ako Dominikovi na hrudník, ale na hrdan. Na hrdan. Čiže aj ľudská, alebo kdokoľvek, akákoľvek žena, keď má problém, tak tam nejde vôbec o silu, alebo o to, že teda ty si veľký chlap a ona je nejaká malinka, ide o to, že kam trafí. No. Vždy sa hovorilo, že teda do rozkroku, a to tiež platí v nejakých krajných prípadoch? No jasné, určite, čokoľvek pomôže, tak to je dobré v tej chvíli. Čiže ja len stále hovorím, že je dobré to skombinovať trošku tým, že teda spravím niečo a potom môžem kúdne aj rozkrok použiť, alebo skombinovať to, no. Jedna vec je tá, že si to hovoríme, že ono to vlastne dobre vyzerá, aj dobre znie, ale teraz si predstavme, ja neviem, pani, ktorá možno je staršia už v istom veku, možno už nemá také rýchle, ja neviem, aj reflexia jedno s druhým, čiže nebude to potom skôr na škodu, alebo že nestane sa práve opak, že ho to ešte viac vyburcuje? Pokiaľ ostane človek v dave, aj medzi ľuďmi, ako napríklad v autobuse, alebo niekde, tam veľmi malá pravopomoc je tá, že by ten človek zareagoval agresívne, že by začal sa byť alebo niečo. A hlavne hovorím, že obzvlášť pri starších ľuďoch alebo pri nejakých menej schopných silovo, svalovo, fyzicky, treba trafiť veci, ktoré boli každé. Krta, oči. Jednoducho, to je situácia, ktorá je vyhrotená,
a ide tam doslova o nejakú, možno aj niekedy o zranenie toho človeka. Mm-hmm. A tak skrátka, bohužiaľ. Je to sebeobrana. Mm. Je to sebeobrana. Tak. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem, veríme, pekne. Že sme pomohli, ale zároveň veríme, že to ani žiadna žena už nebude musieť použiť. Ale keby náhodou, tak aspoň vie, že čo možno v takomto prípade robiť. Janko, ďakujeme veľmi pekne.